Ahoj, dievčatá a chlapci. Muž po mojej ľavej ruke je Jaromír Túma, známy pražský disc-jockey a hudobný publicista. Pozval som si ho dnes preto, lebo dnes v našom hudobnom okienku budeme hovoriť o diskotékach. No a o diskotékach sa najlepšie hovorí na samotných diskotékach. Mirku, ideme. Sú piesne, priatelia, na ktoré vy veľmi radi tancujete a ktoré ja veľmi rád púšťam. V poslednom čase je takou z nich aj Abracadabra. Steve Miliband ju hrá. Úspech nie len v hitparádach, ale aj tu medzi nami vo V-klube. Dobrú zábavu. Steve Miliband. Abracadabra. Na nezáujem publika si bratislavské večko zrejme sťažovať nemôže. Pulze do dare, skoro ako vždycky. A je to podľa teba dobrá diskotéka, Mirku? Určite, ja to tady velice dobře znám, sám jsem tady diskotéku uváděl. Večko má svůj sféra, tady se vždycky vystavuje na odiv móda, ale hlavně se tady hraje dobrá muzika. Usmíval se polekaně, v obavě, že budeš něco chtít. Vážení priatelia, počívate skupinu Olympic v skupinu s názvom Já. Na ten nejušlechtilejší cit. Každou větu začal slůvkem Já. Každou větu končil slůvkem Já. Jenom Já. Táto skladba je určená ako dôkaz stále dobrej hudobnej pôsobnosti skupiny Olympic i po 20 rokoch ich existencie. To znáš? Samozřejmě, to je Števo Anderko, klasik bratislavských diskoték a má pořád ten samý úsměv na tváři. Nuž, a keďže čas určený pre toto kolo právě vyplnul, dovolte mi, aby som vám ponúkol jednu menšiu prestávku. Vítam vás na našej odpoludňajšej diskotéke tu v našom Steps klube a prajem vám príjemnú zábavu. Sadzu do obálky, na obálku meno, išlo to tak rýchlo, hygienicky nemo, nič tam vlastne nie je, nie už o čom. To, čo práve počujete, je pesnička Mariana Vargu a Kamila Peteraja Sadza do obálky, ktorú spieva Ján Lehocký. Mirek, patrí táto pesnička podľa teba na diskotéku? Ja myslím, že nebyla psána pro diskotéky. I když je to nesporně kvalitní hudba, asi bych ji do svého pořadu nezařadil. Ale tančit bych na ní dovedl. Já bych v těch volných pasážích udělal takovou baletní vložku, kde bych se jako Saze snášel na tu obálku. Ďalšiu nahrávku som vybral Michala Davida a skladbu Tretia galaxia. Ja vyzvám poselství Tretí galaxie. Vím, že se ptáš, kdo to je, kdo tam vlastne žije. Svět jako váš, možná jen trochu čarovný je. Věř nebo ne, člověk tam nejen písní je živ.
Dievčatá, chlapci, mali sme vám už na začiatku povedať to základné, že rozoznávame v zásade dva typy diskoték. Však rozoznávame tú diskotéku tanečnú, ktorá slúži hlavne k tomu pohybovému vyžitiu sa, k tancovaniu, a potom ten druhý typ diskoték. A pak sú diskotéky, kde publikum sedí takhle zadumane, tváří sa vážne a poslouchá hudbu, ktorá je väčšinou nebo měla by byť závažnejší, náročnejší. A ten disc jockey se snaží vyložit, v čem ta kvalita a náročnost hudby spočívá. To jsou diskotéky poslechové. Posluchové alebo programové. A my jsme se na jednu takovou programovou diskotéku vybrali sem do študentského domova v Mlynskej dolině.